Dobrý deň, dámy a páni. Vítame vás na tlačovej konferencii predsedu strany Smer sociálna demokracia a kandidáta na prezidenta Roberta Fica, ktorý sa aktuálne bude venovať prezidentským voľbám. Dovolte mi ešte privítať podpredsedov strany, konkrétne Mareka Maďariča, Dušana Čaploviča, Roberta Kaliňáka, Pavla Pašku a Petra Kažimíra. Najprv odovzdávam slovo o pánovi predsedovi. Nech sa páči. Ďakujem pekne, vážené dámy a páni. Ja dnes nebudem hovoriť sám, ešte okrem mňa bude hovoriť jeden podpredseda, preto sme si to pekne po bratsky a po kamarátsky rozdelili témy, ktoré by sme radi s vami komunikovali. Dovolte mi, aby som ako kandidát na prezidenta Slovenskej republiky urobil niekoľko hodín pred skončením prezidentskej kampane krátke zhodnotenie a súčasne urobil aj niekoľko politických posolstiev. Predovšetkým chcem poďakovať za podporu, ktorú cítim, ale najmä si vážim, že sa za mňa v tejto prezidentskej kampani postavilo veľké množstvo osobností. Osobností celoslovenského významu, osobností regionálneho významu. A to mi tak iba dáva taký pocit, že všetko, čo som doteraz robil, malo nejakú hodnotu a že sú tu ľudia na Slovensku, ktorí niečo v živote dokázali, vedia oceniť prácu premiéra, ktorý to nemá vždy jednoduché, pretože, ako sa hovorí, vízie spájajú, rozhodnutia rozdeľujú a ja som ako predseda vlády musel predovšetkým prijímať veľa konkrétnych rozhodnutí. Je veľa rečí o tom, ako vyzerala alebo ako vyzerá táto kampaň. Myslím si, že je zbytočné sa sťažovať na antikampaň a trošku ma prekvapuje protikandidát pán Kiska, keď neustále hovorí o tom, aká protikampaň je vedená proti nemu. Ubezpečujem vás, dámy a páni, že my sme neminuli na antikampaň ani cent. Pretože informácie, ktoré sa objavovali v médiách, boli tak závažné o minulosti pána Kisku, že žili svojím vlastným životom. A ak bolo treba niečo povedať, tak sme to povedali priamo na tlačovej konferencii. Robili sme to najmä v súvislosti s trestným oznámením, ktoré pán Kiska podal na moju osobu. Ak sa má niekto sťažovať na antikampaň, tak by som to bol ja. Napríklad dnes sme narátali v denníku SME 10 článkov proti mojej osobe. Slovensko je oblepené billboardami proti mojej osobe, to, čo sa deje na sociálnych sieťach, čo sa deje v niektorých médiách, ale ja sa nesťažujem. Taký je politický život. Kto chce ísť do tohto ringu, musí rátať s tým, že súčasťou tohto ringu sú aj informácie, ktoré nie sú práve najpríjemnejšie. Čiže kampaň hodnotím ako kampaň štandardnú, kampaň, ktorá priniesla množstvo informácií, ale kampaň, ktorá je životne dôležitá, pretože keby kampaň nebola, tak o pánovi Kiskovi nevieme nič. O mne ste vedeli všetko a nič nové ste sa nedozvedeli v tejto kampani, pretože prakticky nič nové ani nemohlo prísť. Dámy a páni, teraz politické posolstvo, ktoré považujem za podstatne dôležitejšie. A to je posolstvo, že žiadna nová kvalita neprišla do prezidentských volieb. Niekto tu vytvára pocit, obraz alebo dojem, že prichádza do tohto súboja nejaký nestranícky a občiansky kandidát. Nie je to pravda. Tieto prezidentské voľby sú typickou súťažou kandidáta vládnej väčšiny a kandidáta opozície. A môžeme to potvrdiť tým, že pán Kiska používa presne tú istú opozičnú retoriku ako tie strany pravicové, ktoré ho v tejto kampani podporujú. Veď predsa nie je žiadne tajomstvo, že sú to predovšetkým politické strany, ktoré tvorili zlepenec, ktorý sa potom rozpadol a ktoré sú dnes v opozícii, ktoré pánovi Kiskovi dávajú v jednom kuse podporu. Preto chcem požiadať voličov na Slovensku, aby prišli voliť v sobotu a chcem ich požiadať, aby si vybrali medzi dvoma alternatívami. Naša alternatíva je, keďže som kandidátom vládnej väčšiny, alternatíva pokoja, spolupráce, sociálneho zmieru, určite atmosféra vzájomnej pomoci, pokiaľ ide o najvyššími ústavnými činiteľmi. Toto je naša alternatíva. Túto alternatívu ponúkame. A potom je druhá alternatíva, kedy je tu kandidát, ktorý je typický opozičný predstaviteľ, ktorý sa bude v paláci správať ako opozičný predstaviteľ a bude hovoriť presne to isté, čo hovoria opozičné strany. Takže nech sa páči, ľudia, dojdite v sobotu a buď si vyberte medzi tým, čo hovoríme my, alebo si vyberte alternatívu konfliktu, ktorý celkom prirodzene musí prísť, pretože ak bude pokračovať nový prezident v tej retorike, ako dnes ukazuje pán Kiska, tak tento konfliktu musí byť. Samozrejme, bude to aj voľba medzi dvoma alternatívami. Alternatívou skúsenosti a pripravenosti na výkon takéto funkcie
a alternatíva experimentu, pretože pán Kiska ukázal pri viacerých príležitostiach absolútny politický amatérizmus, ktorý by mohol priniesť tomuto štátu obrovské škody. Na záver, dámy a páni, som v politike presne toľko, koľko má Slovenská republika. Ja som v podstate vstúpil do slovenskej politiky v čase, keď boli prijímané najvýznamnejšie rozhodnutia súvisiace so vznikom Slovenskej republiky. Bol som pri deklarácii zvrchovanosti slovenského národa. Bol som pri ústave Slovenskej republiky. Ja už ani neviem, či dnes na Slovensku je ešte nejaký aktívny politik, ktorý by bol pri ústave Slovenskej republiky a zahlasoval by za. A od prvého dňa, od 1. januára 1993, rovnako starnem s tou Slovenskou republikou. Rovnako ju spoznávam. Prešiel som za tých 22 rokov takmer celé Slovensko. Môžem povedať, že 2/3 miest a obcí na Slovensku som určite navštívil. Poznám obrovské množstvo priemyselných podnikov, problémov, lokalít a regiónov, v niektorom prípade s dobrými správami, v niektorom prípade s horšími správami. Ako premiér som musel prijímať ťažké rozhodnutia. Ako premiér som bol súčasťou mnohých tragédií, na ktoré som musel ísť a musel som sa vedieť k ľuďom primeraným spôsobom postaviť. Súčasne som mal možnosť budovať svoje postavenie aj v zahraničí. Mám dnes celý systém kontaktov na významných štátnikov a aj to, že ma viacerí podporili v zahraničí, potvrdzuje, že Slovenská republika vzbudzuje rešpekt svojou dôveryhodnosťou a svojou čitateľnosťou. Všetko o mne viete. A ľudia na Slovensku sa môžu spoľahnúť na dve veci. Že ak ma zvolia za prezidenta, že budem tvrdo pracovať, tak ako som to robil doteraz, a že určite tejto krajine neurobím hanbu a že určite budem prezidentom atmosféry pokoja, sociálneho zmieru a spolupráce. Ďakujem ešte raz všetkým za podporu a počkáme si 29. marca na verdikt toho najspravodlivejšieho rozhodcu a to sú ľudia, ktorí žijú na Slovensku. Ďakujem pekne. Ešte poprosím o krátke slovo o podpredsedu strany Mareka Maďariča. Dámy a páni, ako tu pred vami stojíme, podpredsedovia strany Smer sociálna demokracia a Robert Fico, sme ľudia, súdržný tím, ktorý už roky robí spolu zásadné rozhodnutia o politike našej strany. Aj rozhodnutie o tom, že strana Smer kandiduje na funkciu prezidenta Slovenskej republiky Roberta Fica, bolo naším spoločným rozhodnutím. Urobili sme ho s vedomím, že na vrcholný politický post v štáte sme nominovali človeka, ktorý doslova a do písmena dozrel na túto funkciu a ako skúsený politik a štátnik bude pre Slovensko veľkou posilou. Brali sme do ohľadu aj ten fakt, že v situácii stále doznievajúcej celosvetovej hospodárskej krízy, v situácii veľkých diskusí o tom, akým spôsobom sa bude vyvíjať a integrovať Európska únia. A napokon dnes aj v situácii vážneho medzinárodného konfliktu alebo krízy na jednej strane medzi Spojenými štátmi, Európskou úniou a na druhej strane Ruskou federáciou, je potrebné, aby politickým lídrom Slovenska bol človek nielen s bohatými skúsenosťami z oblasti riadenia štátu, ale aj človek s mnohými dôležitými zahranično-politickými vzťahmi. V tomto zmysle si dnes určite nemôžeme dovoliť experiment. Prezidentský úrad nemôže byť hračkou v rukách milionára. Sme súčasne predstavitelia strany, ktorá vo voľbách v roku 2012 získala veľkú zodpovednosť. Dnes sme už za polovicou nášho vládneho obdobia. A bez ohľadu na výsledok prezidentských volieb chceme garantovať, že strana Smer sociálna demokracia naplní ciele svojho vládneho programu. Pre Slovensko bude aj v tomto zmysle prospešné, ak bude v prezidentskom úrade človek, ktorý bude pripravený vláde pomáhať. Nie v stranickom slova zmysle, ale minimálne v zmysle svojho sociálneho cítenia, v zmysle svojho pozitívneho prístupu k sociálnemu zmieru a takisto v zmysle poznania národnoštátnych záujmov Slovenskej republiky. A bolo by naopak veľmi zlé, ak by sa prezidentský palác stal sídlom politiky konfliktu a boja proti vláde, prípadne politického revanšu pravicových opozičných strán.
Otázkou, ktorá vás nepochybne všetkých zaujíma, je to, kto v prípade, že sa Robert Fico stane prezidentom, príde na jeho miesto. Je to vážna otázka, ktorej sa vážne venujeme. Spoločne, ako tu stojíme, podpredsedovia strany Smer, sociálna demokracia, sme urobili dohodu, že to bude niektorý z ďalších lídrov našej strany a je to aj logické. Je urobené ešte dôležitejšie rozhodnutie. O tom, kto sa stane predsedom, rozhodnú vecné argumenty a naša vzájomná dohoda, kde osobné ambície nebudú zohrávať rozhodujúcu úlohu. Tým podstatným posolstvom je teda to, že ktokoľvek z nás to bude, dostane sa mu podpora všetkých ostatných. Smer bol, je a bude súdržnou stranou, súdržným tímom osobností, ktoré garantujú aj v ďalšom období jednak stabilitu našej strany, ale aj stabilitu Slovenska. A aj preto vyzývam sympatizantov Roberta Fica, sympatizantov strany Smer sociálna demokracia, aby v sobotu prišli a dali hlas nášmu kandidátovi. Je to veľmi dôležité pre nich aj pre Slovensko. Tak poďme, chlapci, ukážeme, jak to, že to stalo.